Ahojte všetci, toto video je rýchle ohľadom toho, ako vymeniť batériu z várackej kukle od Mostu V1000. Zmieňuje sa o tom svojom zhruba 20 minútovom videu Killeros, český servisný technik, ktorý robí perfektné videá pre nás všetkých, ale aby ste to mali hneď. Takže táto Most V1000 má iba jednu batériu a vymieňa sa tu. Ako máte prepínanie vlastne grindu a weldu, teda brúsenia a zvárania. Hej. Takže ona je vlastne tá baterka jedna jediná ukrytá tu. A bude vám to možno treba strašne veľa sily do toho. Budete musieť stlačiť to vrúbkovanie a zo všetkých síl. Fakt to išlo ťažko, trápil som sa s tým neskutočne dlho, takže dúfam, že vy sa teraz už trápiť nebudete a nech sa vám darí.